čo nám prinieslo memorandum z roku 2011. No povedz si, čo nám prinieslo? Nič. Pacientom absolútne nič. 75% mladých absolventov lekárskych fakult po prvých našich výpovediach zostávajú na Slovensku. Dnes sú dlhšie čakačky, dnes o 5% menej operácie v nemocniciach. Pán poslanec Krajčí, jeho vláda aj v dôsledku nášho memoranda navýšila rozpočet o 1 miliardu eur. Je to doslova vydieranie. Prosím vás, oni nie sú žiadni vydierač. Zoberiete si to vy na svedomie? Áno, ja budem Ako im prepustený. vysvetlíte, že vy ste zachraňovali štátne nemocnice? Z roka na rok pribudlo 600 sestier v slovenských nemocniciach a 300 lekárov. Však títo ľudia riskujú svoje hypotéky, riskujú svoje platy. Všetci lekári dostali jednu nálepku vydieračov, ktorí kvôli platom sú ochotní ísť neviem kam. Prvý, kto povedal odborárom, že sú vydierači, bol Igor Matovič v 22. V mojich očiach sú to hrdinovia. Stiahnite tie výpovede. Čo z toho budú mať tí pacienti? Keď bude poriadok vo financovaní nemocníc, jednak tu nebudeme platiť miliardové dlhy nemocníc, lebo to dnes platia občania. Ak by bolo všetko splnené, okrem mzdy, podpísali by ste memorandum? My sme v tom, že musíme nájsť kompromis s ministerstvom zdravotníctva. Nie, otázka a to moja riešenie je... má, ale ja neviem odpovedať, lebo to riešenie ale to je má... veľmi jednoduchá otázka. To nie je jednoduchá otázka, ale to riešenie je tam komplex rôznych vecí, ktoré treba splniť.